Dobrý deň, prajem. Zuzana Hožáková. Tak, dobrý den, zdravím vás. Akože moc staršie by sme neradi. Škodovka, Volkswagen seženete za stejný peníze, ale buď to v horší výbavě, anebo stejná výbava, stejný kilometry, stejná historie, tak Škodovka bude dražší. No, veľmi by som sa nechcela držať tých francúzskych. Láskou záleží na kusu, jo. To znamená, když ty auta kupujeme, prověřujeme, máme tam nějaký podrobný popis, co toho auta se týče. Fakt len na vás záleží, či viete niečo také ponúknuť. Rozlížím se, koukám, co bych doporučil. Kombinace toho dieselu skutečně, jo, jako za ty peníze, co jste kupovali, tak to dá se říct hodně slušná cena. Pokud je to vlastně v naftě, byla tam digitální klimatizace. Když bych vám řekl, co se tady dá vyfiltrovat, tak je to oktávka, tu bílou, tu jsme spolu viděli, to bych nedoporučoval asi. Navíc to 2000 do výroby, takže starší auto už. Pak je tady Passat 2002, Mondeo 2001, Laguna 2004, Passat, Mondeo, Golf, Astra 99, Grand Espace, MPVčko, velký. To neviem, aké. Velký auto, velký. Rodinný, obrovský. No ak ten technický stav a že to pôjde s tou cenou, mne sa to páči, ale ten hlas sa mi páči. Počúvaj ten motor. Dobrý, stačí ten priestor. To je super. Keďže aj ja som zdravotne ťažko postihnutá osoba, náš syn je tiež chorý, tiež zdravotne ťažko postihnutý. Máme tam problémy s diabetesom a v podstate on dosť často produkuje buď hypoglykémie alebo hyperglykémie, takže hlavne kvôli tomu. A v podstate aj ja mám tiež zdravotné problémy a akože často potrebujem proste previesť k lekárovi a kvôli tej fuchsovej degenerácii ľavého oka tam mám taký problém, že ako hromadnú dopravu neviem sama využiť. Pozerali sme na internete, sme našli túto stránku a auto.sk a teda videli sme na tej stránke, že jednak, že je to veľká firma, veľký výber tam je a jednak sme videli aj to, že podporuje tam zväz zdravotne ťažko postihnutých, tak sme si mysleli, že ten prístup bude teda iný a proste na základe tohto sme teda navštívili tú najbližšiu pobočku k nám v tých Nových Zámkoch, kde sme teda aj dostali informácie, aj rady, aj teda nám pomohli vybrať to auto. Tak sme sa aj pozreli, aj sa nám to zapáčilo, aj sme vyskúšali. Nejaké väčšie problémy tam neboli, čo by sme teda
počuli sme také klopkanie a zarazilo nás to, čo to je, tak sme sa išli zastaviť. Ako sme sa zastavili, už na displeji vyskočil kľúč, tak už sme potom nešli ďalej, tak sme zavolali švagra, on nás odtiahol do servisu. No to som ešte v živote nezažila takýto prístup, jak dneska tu, že teda jednak toľko ľudí, jednak zvolna vtiahnutých ľudí, jednak z takých vzdialeností stiahnutých ľudí, že fakt sa mi venuje toľkoto ľudí, tak to už mi to je aj, by som povedala, tak trošku trápne, že až takto sa mi venujú. Fakt akože dolu klobúk.